Takže čaute ľudia, dneska to bude ďalšie video, bude to z hry Fall Guys, bude to s mojím kamarátom Jakubom. Čaute. A dobre, ideme do toho. Dobre ľudia, takže dáme asi nejaké 4 hry. A to bude všetko. Dobre ľudia, takže ideme, toto je v pohode mapa, takže dúfam, že postúpime cez prvé kolo. By sme mohli postúpiť. Joj, mňa to odhodilo. Ja som tak v pohode na tom. Áno, tak už nie. No, som za tebou. Aj si myslel, že ťa predbehnem. Zlezme na tom, musíme to rýchlejšie dať. Skoro som to nedal. Aj mňa to odhodilo, ja to kašlem. No a mňa to odhodilo už. A to veľmi asi. Ja už idem do cieľa. Ja som Dobre, mám to. tesne za tebou. Yes. No, toto nemám moc rád. Áno. Super, máme, že skoro na super. Ja som tu našu loptu dal preč, ale dobre, dal som ju naspäť. Snažím sa Poďme tým žltým, hej, ukradnúť. skôr červeným, či? Žltým. Tak ale aby títo žltí nemali ani jednu. Jaj. Nice. Dobrý nápad. Poďme típci. Nice, máme to. Mali sme to s káčim. A pekne. Skoro a 5 máme. Dobre. Pozor, lebo žltý a červený už nám berú lopty. Dobre, ja idem Žltý žltým. sa snažia, žltý teraz sú tuto. Ja idem žltým ukradnúť. Nice, máme ju. Červený bere nám loptu. Ja idem červeným zobrať. Dobre, majú žltý, tu ich červenú. Aspoň máme dobrých teammateov a ochraňujú tie lopty. No však áno. Stále vyzerá, že máme 5. Len aby to zase nebola remíza a potom my toto nám všetko. Ale stále žltí majú najmenej. No už majú Dúfam, najmenej. že to tak aj zostane. No, tak. Už mal najviac. Nie! My máme so žltými najmenej. Není šanca. Jest, ide k nám lopta. Áno. 5, 4, 3, 2. A aspoň. Jest, druhé miesto. Nice. Pekná hra, pekná. Dobre. Nás tam je, ale tu henty zoberú. No, to ešte Aj keď? stíhaš. Jest, mám jednu. Čakám na žltú. Mám ďalšiu žltú. Pekne. A pri mne je žltá. Mám. Dobrá. A tu je ďalšia. Mám. Hľadám, ale nevidím zatiaľ žiadnu žltú. Nado mnou je, ale nemám sa tam. Jest, mám. Tu je ďalšia. Nie. Nestihol som ju, škoda. Žiadnu. Mám žltú. Dobre, 6. A u mňa? Ale vyžrali mi. Žltá. Mám. Dobrá. Mám ďalšiu. Možno ešte ako druhú. Ďalšia. Tu je hore Čiže ďalšia. na poslednú potrebujeme. Vyzerá, že postupíme tretí, ak nájdeme poslednú. A pri mne má poslednú. A ja. Len tak. Yes, nice. To bude ľahké ho dať preč.
No ide finále. Ja všetko, čo súvisí takto, ne tieto pukacie, ja im moc neviem hrať, ale tak pokúsim sa. Skúšam takto po bokoch, tieto bočné. Len aby ťa to potom nezošmyklo. Zatiaľ ani jeden človek nevypadol. No by sme neboli prví. Dobre finále. Lebo dosť je, tu už chopa. Tak ja som na tom není vôbec dobre. Tu je už strašne málo tých vrstiev. Na jeden vypadol už. A jeden išiel dole. Dúfam, že my nebudeme. No, u mňa to tu puka, ja som asi mŕtvý, Jakub. No, ešte asi aj ja. A nie. Ešte ani ja. Ale ja za chvíľu som. No, Ja som dole. za chvíľu som aj ja. Musíš. No mňa odhodil týpek, škoda. Škoda. No to vyhral ten jeden. Nevadí. My sme boli aj. Nevadí. Ideme ďalšiu hru. To bolo dobre. Áno. Ideme ďalšiu hru, ľudia. OK, toto je také, no, tiež. V pohode mapa. Na prvú mapu to je zatiaľ dobré. Dúfam, že nedostaneme podobnú do finále, ak sa tam dostaneme. I toto druhé. A škoda, skoro. Nie. Dobre. Nie. Super, mňa to odhodilo. Zatiaľ to nevyzerá najlepšie, ale mohlo by to byť horšie. Dobre, ja už idem do cieľa. A tak nejdem. Vyzerá, že budem 9. Dobre, ja už idem. 9. Dobre, 19. je A dobre. Imre, ty si skoro po mne 6. Dúfam, že si udržíme. To postúpime. Skoro. A mohli by sme si. Dobre. Ďalšie kola. Môže byť. Joj. Už som skoro spadol. Nie. Spadol som. No, tak
toto nevyzerá dobre. Ja idem asi zhadzovať týpkov. Joj, škoda, skoro padol. No super. No tak, že to nič. Tak to už ono môžeme ísť dolu. Neurobili dobre, nevadí. Ideme na hru číslo 3. Toto sme teda už rozhrali. Minule to opadlo dobre, ale uvidíme ako teraz. Sme v zadnej rade, čo nie je moc dobré, ale... Mohli sme mať lepší štart, ale aj tak im to dáme ešte. Dúfam. Už sme tak v polke. Nie, mňa to odhodilo. Dobre. Zatiaľ to vyzerá dobre, ale uvidíme. Nie. Ja už som skoro v cieli. Tak nie, ja som blbý. Tam ty dávaj. Na prd. 12. Nie. Dobre. No, aspoň sme to dali. Našťastie. To sme modrí? Aha, vyzerá to tak. Nie sme. Super. No, mňa to dalo dole. Aj mňa. Ja berem aspoň obyčajné. Mám zlaté. Sem. Mám zlaté, nesem ho naspäť. Dobre, ja idem červeným kradnúť asi. Dobre. Ja budem iba kradnúť. Ty skús brániť. Skúšam. Berú nám, ale neviem s tým nič. Ja berem červeným. Nie, mne vyhodilo. Červený nám zobrali zlaté vajíčko. Ja aj červený nám berem. Nemám čo spraviť. A všetci. Idem žltým asi ukradnúť. My máme málo. Prehráme. Ani nie. Otočili sme to naspäť. A, Nie, žltí nám berú zlaté vajíčka. nie, toto není dobré. No, No, tak to sme v rýb. iba 3 máme. 8. Poslednú hru a uvidíme, či aspoň tu vyhráme. Ideme. Aký sme modrí. Furt sme modrí, kámo. A máš aj chvost. Ty choď ukradnúť niekomu. Furt sme modrí, keď máme takéto tímové. Ale... A mám už aj chvost. Joj. Dobre.
Zatiaľ to vyzerá celkom sľubne pre nás. Aspoň teda tí druhí, nech si udržíme miesto. Kradol niekto. Nevyzerá to teraz dobre. No stále žltí sú, že vypadávajú. No už sme my so žltými. A už nie. Pozor. Uvidíme, ako to dopadne. Nie. Posledných pár sekúnd. Yes. Tretie miesto, ale to je v pohode. Je to dobré, aspoň, že sme postúpili. Nám stane to isté ako v druhom kole, alebo to prežijeme. Vyzerá, že máme 60 sekúnd na to, aby sme prežili. Fú, skoro nás to... A teraz sú dve gule. Aj minule boli dve, či jedna. No super, mňa to vyhodilo. Nie. Tak, to je GG. No, Super. tak dopadlo to ešte horšie ako Asi tak. teraz druhé kolo. Dobre, Nevadí. nevadí, tak. Môžeme skúsiť aj na budúce niečo podobné To je natočiť. teda dneska od nás všetko. No, Čaute. čaute ľudia.